Na svete je veľa ľudí, ktorí ti povedia, že to nezvládneš. Čo musíš urobiť, je otočiť sa a povedať, tak sa pozeraj. Ahojte, volám sa Peter Muráň, som z Považskej Bystrice. Začal som cvičiť v roku 2002. Cvičil som najskôr len doma nejaké kliky, brušáky, nejaké bicepsové zdvihy s činkou. V roku 2004 som sa dostal do pivničnej posilovne, kde ma to natoľko chytilo, že som sa začal o to zaujímať troška viac. Možno rok, dva na to som začal chodiť do normálneho fitness centra. Keď som videl na sebe nejaké prvé výsledky, tak som si povedal, že sa skúsim pripraviť na nejakú súťaž. Tak v roku 2008 som vyskúšal svoju prvú súťaž v Banskej Bystrici. Tam som skončil predposledný, ale v podstate to ma najviac motivovalo sa zlepšovať, tak som cvičil ďalej. Súťažím v podstate až doteraz. Taký môj najväčší úspech bol asi minulý rok, kde som skončil ako prvý na medzinárodných majstrovstvách v Rakúsku. Potom ako vicemajster na medzinárodných majstrovstvách na Slovensku. Ako úspech považujem aj to, že pracujem ako osobný tréner a pôsobím vo fitness centre Vital v Považskej Bystrici. Môj bežný deň vyzerá asi tak, že ráno vstanem, musím si nachystať jedlo na celý deň, navarím si nejaké mäso, ryžu, nejaké vajíčka, po prípade nejaké palacinky z ovsených vločiek. Všetko si to nadozujem, určite všade si to beriem so sebou pre prípad potreby, že sa niekde zdržím, až mám čo jesť. Cvičím buď jedenkrát alebo dvakrát za deň podľa toho, v akej fáze som. Keď som v príprave, tak určite dvakrát za deň. Niekedy aj 3-4 krát podľa toho, ako potrebujem. Určite ma ženie vpred túžba sa zlepšovať, túžba byť najlepší a jednoducho vidieť pokrok na každej súťaži, že som nejaký pokrok za rok spravil. Pripravujem sa na súťaž približne 4 mesiace, niekedy pol roka podľa toho, ako vyzerám. Ak je to so mnou fakt zle, tak kľudne aj pol roka držím dietu, nech si nespravím hanbu. Určite na každej súťaži chcem byť o krok vpred ako minulý rok, neustále sa zlepšovať. The DJ mixes, the MC traps, the crowd screams. Bring this back, back, bounce, clap.
press and play. Radio's playing our tunes in the day. It may have taken a long time to happen, but finally I think we've come a long way. Now I don't mind when I'm stuck in traffic, cause I can hear it's a fame all day. That's progress, does it feel like Eden? Oh yes, we aim to achieve, no less. Breathing with ease, no stress. Now when I'm backstage or in the club chilling, they naturally want me to go on. Cause when the beat drops like this, I pick the mic up and set the whole place off. Moje úspechy nie sú len športové, ale moje veľké úspechy sú aj s mojimi klientami, ktorým pomáham zlepšovať svoje výkony, po prípade zlepšovať životný štýl. Ahojte, ja som Juraj a Peter ma pripravoval na súťaž. A od začiatku bol vlastne pre mňa nejaký veľký športový vzor. Bol pre mňa vlastne inšpiráciou už v prístupe k životospráve, k stráve, vlastne hlavne v tréningu. Vďaka nemu som sa vlastne naučil nejaké tie základy o tom všetkom a usmernil ma, akým smerom sa v športe vlastne uberať. Počasie, keď vlastne prišlo rozhodnutie ísť na súťaž, tak vlastne voľba trénera bola veľmi jednoduchá. Cez Petra sme sa dohodli a stanovili si nejaké ciele, no a pustili sa do prípravy. Takže upravená strava a tréning s vlastne samozrejmosťou a ako tréner mi vlastne často pomáhal. Často sme diskutovali sme nedostatky, formu, načasovanie jedál, načasovanie formy, doplnky a vlastne prebierali, ako pokračovať ďalej. Mával som s ním tréningy a podľa formy ich vlastne upravoval. No a tréningy s Petrom boli vlastne vždy čisté šialenstvo. A odmakáme úplne na 110%. Peter je pre mňa kamarát a trenér v jednom. No ako trenér dosť nekompromisný. Prešiel som si vďaka nemu celou tou prípravou. Vždy, keď už človek bol zničený, tak dokázal mu nakopnúť a vysvetliť mi, že vlastne to, že som taký zničený, je vlastne super a že tak to má byť. Podľa mojich skúseností môžem povedať, že je to človek, ktorý sa tomu veľmi rozumie, no človeka do ničoho nenúti, poradí, no rozhodnutie nenechá na ňom a človek sa vlastne môže brať cestou, ktorou chce. Ahoj, volám sa Marek, cvičím spolu s Peťom Uranom. Ide nám to celkom dobre, ťaháme sa jeden navzájom druhého. Peter je dobrý sparring partner, dobrý kamarát, dobrý chalán, rozumný. Cvičenie ma baví, je to môj koníček. Peťo je dobrý človek, niekedy až moc dobrý. A niektorí ľudia to zneužívajú. Peťo keď cvičí, tak jeho hlava je iba pre cvičenie, pre nič iné, v tej chvíli. Je silný, neskutočne, na to, aký je, akú má váhu a aké je výšky. A proste vie druhým poradiť a vie všetko o cvičení. Má veľké ambície a dúfam, že ich docieli. Ja mu v tom pomáham ako sparring partner. Tak dúfam, že jeho kariéra sa ešte len rozbieha a bude známy všetkým na okolo. The MC shouts, the crowd screams, bring this back.